Necelých 50 litrov, nejakých 40 litrov, tam tak som dal kilo cukru do toho, nech to má 20 proste stupňov. A nič, doniesol som, ani som to, lebo tu na to má momentálne 14-15 stupňov, proste niekedy bývajú tie pivnice veľmi chladné a toto je ideálne tých 14 stupňov, takže pekne to začalo sami od seba klasiť. Takže netreba ani zaočkovať ako týmito ušľachtilými vlastne. Teraz zatiaľ proste do mesa. Dali sme len žiadnu vodu, proste nech sa to mesko trošku otečie, pustí vlastnú šťavu a potom dáme na tú papriku. Ešte to trošku necháme proste popiecť, potom dolejeme vodu a začneme koreniť. A solím nakoniec, majoránku dávam úplne nakoniec. Predtým, čo ja viem, tak hodinu, keď sa to bude robiť, dáme tam trošku nastúvame zemiaku, aby sa to zahustila tá šťava. A korenie je klasické. Ale cibula je záprava. Ostatní všetci tam dávajú Boh, čo ja tam nedávam. Keď hovorím, že som v najlepšom ročníku, som mal 23. Človek celé uvedomí, čo to sám robí. Môžeme hovoriť o sírení, o niečo. Človek neža žije takový, jedinú pod jedinú. A kto sa vnesí do tých bodov, tak má povedzme zlatú medailu. No tak, ale to je logické, že ich bude viac. Ale nie len jeden získa, ale viac, veľa. No a tak teoreticky jeden získa šampióna z tých zlatých medailí, jedného dajú šampióna, ktorý bol súverene najlepší. Ale tak keď splňa ako keby ten štandard, že má dostať striebornú, tak teoreticky aj všetci, keď budú mať iba samé dobré vína. Presne tak. Osem tých oných, takže 160 litrov, to je 20 litrové, 160 litrov tam to je 170. Na 100 dám 4 kg, na 160, 70 dám čo tých 6 kg cukru.